Vítam vás pri ďalšom videu a dnes to bude prvé tohto ročné video zo série nákupov pyrotechniky, čiže videá, séria, v ktorej ukazujem pyrotechniku, ktorú som si kúpil v obchodoch, supermarketoch, proste všetku pyrotechniku, ktorú som neobjednával. Ideme na to, všetko čo uvidíte v dneskášom videu som kúpil v Lidli a ideme od toho najmenšie, čo tu máme, ten na začiatok klasický 50 kusový piráti. Proste klasika od pyroka, myslím si, že povinná výbava každého pyromana za euro. Ďalej tu máme klasické megapetardy, 12 kusov balení, 80 centov. Ďalej tu máme rimanky, 10 kusov balení, každá má 20 rán. A posledné, čo tu máme, je maličký kompakt bombác, 16 ranový, proste klasika, za tú cenu sa vždy oplatí, má v sebe 248 gramov. Ja konkrétne som si kúpil teraz dva a obidva chcem rozobrať, nech to mám ako single shoty z toho. Ach, možno určite ste si všimli, si myslím, neviem ako Kaufland, v Kauflande som ešte pyrotechniku pozerať nebol. Ani neviem, či tam už predávajú, ale Lidl trošku zdražil. Bombác teraz stojí 5 euro, čiže o euro zdražil od minulého roku. Rimanky takisto 50 centov, ako není to nič strašné, ale išli tie ceny trošku hore, no. A takisto ako aj na e-shopoch, tak aj takto. Uvidíme, ako na tom bude Kaufland. A tak no, čo spravíme. Tak ja vám ďakujem za pozretie videa, snáď sa vám páčilo. Poteším sa odberu a vidíme sa pri ďalšom.